Zdravím vás, dámy a páni. No, v tomto videu by som sa v stručnosti vyjadril k téme registra trestov. No, pre informáciu, tak ako čo je bežné, že preukazuje sa, či už pri živnostenskom liste, koncesných listinách rôznych, aj registra trestov konateľa, vedúceho dopravy. A ešte v tej žiadosti na vydanie povolenia na nákladnú osobnú dopravu je aj požadovaný výpis z registra trestov právnických osôb. No môj taký tip, čo by som zameral na registre trestov vodiča. To mám také zo skúseností, že dávam to do pozornosti. Podľa platných právnych predpisov a podľa zákona o cestnej doprave nie je potrebná, povinná podmienka, aby vodič bol bezúhonný a aby nemal zápis v registri trestov. No, čiže nie je to ani ako bežne, keď teda nákladnej osobnej doprave, tak akože nie je to taká ako povinnosť. Čo však z tých rôznych skúseností, zo seminárov a zo života, či už dopravcov, alebo aj mojich skúseností, tak poznám taký príbeh, keď vodič mal aktuálne podmienku za alkohol a iné omamné látky. No a pri analýze poistných podmienok s poisťovňou, tak bola takáto dôležitá vec, že v tých poistných podmienkach bolo uvedené, že to je vylúčené a tzv. výluka z poistného plnenia. Čiže pokiaľ by sa stala nehoda, škoda na tovare a niekoľko 100 000 eur, no a poisťovňa by skúmala by, v podstate oni podrobne veci prešetrujú a overujú, no a prišla by na to tým šetrením, že vodič mal aktuálne počas vedenia vozidla tú podmienku na alkohol a iné omamné látky, no tak bolo to vo výlukách poistného plnenia. No, čo som pozeral, zatiaľ jednu tak poisťovňu, ale neskúmal som to, aký by mala výklad poisťovňa, keby takéto niečo sa stalo aj v súčasnosti, tak to nemám informácie, ale plánujem komunikovať s poisťovňami. Avšak teda mohlo by sa stať, že bude to aj v súčasnosti s tým určitý problém. Takže moje odporúčanie je také, že jednoducho, aj keď to nie je zákonná povinnosť, tak vyžadovať od vodiča pri uzatvorení pracovnej zmluvy aj výpis z registra trestov, aby nenastala takáto problémová situácia a hrozila by mu škoda. Takže ako nespoliehať sa na to, len tak ako, že to brať na ľahkú váhu a odporúčam teda pozrieť si podrobne aj tými malými písmenami, ako sa hovorí, pozrieť si poistné podmienky. No, takže podrobnejšie sa budem venovať v tom prémiovom klube Online dopravca Premium. Fajnový deň.